No, tak čaute. Idem vám trošičku povedať o tejto mojej nadivine zakliatej. Naučím o to na svete, ale za mňa veľké sklamanie. Asi mám chorý kus, alebo som mal chorý kus, dúfam, že už to bude vyriešené. No, idem sa podeliť vlastne, prečo je to swap na ARL. No, začnem tým, že som mal problém so štartom. Minulý rok som menil vačku, taktiež som menil gumičky, podstreky a teda. Chvíľku to bolo dobré, ale na zimu to zase začalo zle štartovať. Tak som sa rozhodol, že idem spraviť strekovač, lebo korekcie boli dosť na hovno. Tak som zhodil, samozrejme keď som to otvoril, tak som prišiel na to, že vačka je úplne zdratá. Mám ho tu. Hej. Neviem, či to bude vidno na tej kamere, ale proste, nie že úplne zodratá, ale proste vačka na 10 000 má vyzerať podľa mňa inak. A nie takto. To je úplne hrbaté. No to je jedno, to už môžem hodniť. Tak vrajím, dobre, vačka ma sklamala, bude tam nejaký problém. No, samozrejme váhadla, všetko, štuplíky na olej, tie blendy tam boli, nebol problém v mazaní, ako mi tam každý písal, že to je problém, není to problém, to som kontroloval ako prvé. No, ale týmto môj problém nekončil. Rozhodol som sa, že dám tú hlavu spraviť, keďže tí sedlá na tie streky už boli dosť vybité. Takže druhá hlava, nie tá, čo tam bola, dohnal som druhú, samozrejme spravenú, sedlá všetko. Na stole som ešte na schvál skúšal, že či sa tá vačka točí, tá vačka išla úplne krásne v prstoch. Tak som sa rozhodol, že hlavu tam založím, nové tesne, nové šroby, všetko dotiahnuté na moment, postupno všetko ako má byť podľa manuálu. No a išiel som potočiť vačkou a vačku som nepohol. Takže vačka nahodená, nová hlava, no nová po repase, nové sedlá, to je jedno. Je to zložené bez hydraulických zdvihatiek a momenťák nastavený na 40 N, čo je za mňa strašne veľa. A vačku nepotočím až možno 45, neskúšal som to už viacej pridávať. Ale čo je tá sranda? Keď som mal tú hlavu na stole, tak vačka išla v prstoch. Je to dotiahnuté iba na 10 N a toto mám na 20. Takisto som to mal na stole dotiahnuté a vtedy išla vačka v prstoch. Idem spraviť takú vec, že tú hlavu idem normálne povoliť a ak tá vačka pôjde ľahko, nejdem to ani rozoberať, len povolím hlavu, tak asi všetci už viete, že blok bude KO. No a som tu, takže povolil som hlavu, nedoťahoval som vôbec, je len tak v prstoch. A okamih pravdy. Haha, vačku kolienka zatočí. Zo 40 N ide, krásne ešte sa aj dotočí. Takže čo? Krivý blok. Tak som sa nastral a vrajím si nič. Idem zháňať motor druhý. Proste toto už nemá zmysel, je krivý blok alebo proste neviem. Tak som mal kamarátovi, či nemá niečo v sklade a našťastie tam mal a mal akurát ARL-ko, nemal iný, mal ARL-ko, zachovali 33 barov, mal tlaky, vravím dobre, lepšie ako toto, tento mal už 26, tak idem do toho. No, ale zistil som, že to nie je také jednoduché ten motor tam dať. No. A to už asi hodím do toho ďalšieho videa, kde už proste mám ten motor vonku a bavím sa s tým, že čo a ako a vysvetlím vám tam vlastne, čo treba, na čo si treba dávať pozor a tak. No tuto už konkrétne, už je to ARL-ko, už je to predskladané, takže natáčam to už takto trošku neskoršie. No a chcem sa len podeliť s tým, že keď to budete niekto robiť, takže na čo si treba dať pozor, ako nie je to úplne nezmysel. Všetko sa dá urobiť, keď je človek trošku zručný a porozmýšľa sedliackým rozumom. Takže toľko, ešte vám to môžem zvrtiť. Ste mi verili, že to funguje. Ešte treba ísť na diagnostiku, lebo tam svieti kontrolka motora.
keďže bolo všetko poodpájané. A to je asi všetko. Takže videli ste môj problém. Nie som z toho nadšený, proste jedna divina ma trošku sklamala, ale vola. Prerába sa tam pár vecí, ale v podstate nejdem tam dávať celé to Arelko, idem tam dať čisto len blok z Arelo. Vačka, strekovače, turbo, sacie z vody, snímač vačky, všetko ide z BRS-ka, až nemusím nič čipovať a upravovať radiacu jednotku. No, začnem od rozvodov, takže čo som použil z BRS-ka. Z BRS-ka je použitá remenica vačky, remenica kluky, táto kladka a šponovacia kladka. Vodná pumpa z BRS sa do Arelkového bloku nepasuje, pasuje, ale je menšia. Proste tam skákala. Tak som použil Arelkovú vodnú pumpu. To je asi v podstate všetko, čo som použil z Arelka, čo sa týka rozvodov. Táto kladka je z BRS-a, táto kladka je z BRS-a, ale Arelkový blok má ten štift tu. BRS má tu. Takže musel som tam vyvrtať dieru do toho bloku, narezať tam závit a kladku posunúť tak, ako má byť. Pretože Arelko má túto hydraulický šponer, proste má tie rozvody iné, taktiež aj toto koliesko má Arelko iné, na to si treba dať pozor. Toto je také vajcové a Arelko má pekné rovné. No, snímač taktiež je z BRS-a, olejovania je tiež z BRS-a, ale tam treba aj sací koš prehodiť z BRS-a, nie len vaňu, bo je vaňa vykšia. No, to je asi všetko, čo sa týka rozvodov. Potom ďalší taký boj bol snímač kľúky, keďže Arelko má vnútri do bloku. Tuto je proste na kľúke, na gufere, ako už majú tie modernejšie typy. Takže treba tuto vyfrezovať dieru, samozrejme nalisovať krúžok a teda. To tam dám nejaké fotky. No, ďalší problém bol filter. Arelko má proste tento dlhý filter. Problém je taký, že to proste nezmestíte do tej kasne. Proste chytá to o tú sáru. No, takže som sa rozhodol vyrobiť medziprírubu. Taktiež tam vyložím nejakú foto. A ešte ďalšiu vec som sa rozhodol, že tam chcem ten väčší olejový chladič. Takže tento je dosť menší. Ale ešte musím tuto vyfrezovať väčší otvor, pretože mi tam trošku zavadzá. A všetko musí byť tip top. No, taktiež toto potrubie som musel trošku upraviť. To som musel trošku prehnúť, aby to tam neopieralo. No a ešte keď som pri tom filtri, tak tuto idú zhadice na chladenie toho oleja. Ale Arelko tu nemá vývod. Ukážem. BRS-ko má takto pekne v bloku nátrubok. Arelko ho proste nemá. Není tu nič. Ale zistil som to, že to majú tie filtre tu zo spodu. Ešte na tom zbernom potrubí ďalší vývod. Je to napojené tam, takže toto som objednal nové. No a čo som ešte upravoval? Rozmýšľam. Ale to je asi aj všetko. Také drobnosti, ale zabaví sa človek pri nich.